Ahojte, som Jožo a vysvetlím vám riešenie 4. úlohy. Marek a Mojo si hádžu mincov, no a ak padne znak hlava, vyhrá Mojo. Ak padne za sebou znak hlava, vyhrá Marek. A máme určiť, akú pravdepodobnosť má Mojo, že vyhrá. Takáto hra je trošku problematická, asi tým, že nevieme, koľko budú hádzať. Hádzanie sa skončí až vtedy, keď niekto vyhrá, čiže môže hra trvať 3 hody, ale kľudne aj 100 hodov. Tak možno na začiatku nebude zle, ak si takú hru odsimulujeme. Tak padne hlava. To nikomu moc nepomôže, to je nezaujímavé, znovu padne hlava. Zas to nikoho nezaujíma. Potom padne znak. Marek a Mojo spozornejú, lebo znak majú ako prvý. Čiže im to nahralo. No a zase padne hlava. Moja to sklamalo, lebo Mojo potreboval znak, ale Marekovi to nahralo dobre, lebo on má znak hlavu a už potrebuje len znak a vyhrá. Ale žiaľ padne hlava. Čiže Marek o všetko prišiel, no a tu to nemá ako napasovať znak hlava, znak. Čiže je na tom rovnako ako na začiatku a takisto aj Mojo, rovnako ako na začiatku. Nič nemajú. Potom padne znovu znak, zase to obidvom nahrá. Znovu padne znak, to nahrá Mojovi. Čiže Mojo teraz čaká na hlavu. Padne za znak, ale to nevadí, lebo stále tu má Mojo 2 znaky. A teraz ak padne hlava, tak Mojo vyhrá. Tak môžeme sa teda pozrieť trochu bližšie na tú hru, ako prebieha a rozobrať si ju všeobecnejšie. Tak na začiatku môže padnúť znak alebo hlava. Čo sa stane, ak padne hlava? Môžeme si všimnúť, že túto hlava nikomu nepomohla. Čiže hlava, ak padne takto na začiatku, tak tú hru vôbec nemení, vôbec ju neovplyvňuje. A ak by tu tá hlava nebola, tak by hra prebiehala v podstate rovnako. Čiže ak padne na začiatku hlava, tak táto situácia nás vráti na začiatok. Čiže môžeme sa teraz len pozerať na tento prípad. Ak padne hlava, na začiatku toto máme rozobrané. Ak padne znak, tak po ňom môže znovu padnúť znak alebo hlava. Ak padnú 2 znaky, to sme mohli vidieť tu, tak Mojo potrebuje už iba hlavu. Ak tá hlava padne, vyhral, ale ak padne znak, tak stále má na konci 2 znaky, a môže vyhrať. Čiže v podstate Mojo čaká iba kým padne hlava a to je vlastne iba otázkou času, kedy tá hlava padne. Lebo nemôže sa stať, že by sme s mincov stále hádzali samé znaky. Akože môžeme miliónkrát hodiť za sebou znak, ale niekedy tá hlava padnúť musí. Čiže ak už sa dostaneme sem, tak to má Mojo vyhrané. A tiež si môžeme všimnúť, že v tomto prípade Marek vyhrať vôbec nemôže. Lebo Marek potrebuje, aby padla hlava po znaku a keď už padne znak hlava, túto, tak Mojo vyhrá, lebo už má znak hlava. Čiže v tejto vetve vyhráva Mojo. No a túto si zase rozdelíme na znak a hlavu. Tuto máme, ak padne znak hlava, znak, tak to je Mareková postupnosť a teda vyhral Marek. No a ak tuto padne znak hlava, to sme zase mohli vidieť tuto, tak zase to obom ich postupností vynuluje. Mojovi sa to vynulovalo už tu, Mojo čaká, kým padne ďalší znak a Marekovi to tiež vynulovalo, lebo na znak hlava nemá ako napojiť znak hlava, znak. Čiže obaja sú na tom rovnako ako na začiatku. Čiže táto situácia nás tiež vráti sem na začiatok. No a takáto schéma vlastne charakterizuje celú hru, je celkom prehľadná a ak by sme to chceli robiť postupným vetvením, že si túto všetko rozvetvíme, tak by to bolo strašne komplikované, asi by sme tam ani nevideli poriadne, ako to funguje. Mohli by sme si všimnúť niektoré zákonitosti a potom si nakresliť toto a takisto by to ani neskončilo, lebo túto by to pokračovalo a stále by sa to rozvetvovalo. No. Podarí sa nám z tejto schémy nejako získať tú pravdepodobnosť? Tak spomínali sme, že tá pravdepodobnosť, že
Mojo vyhrá, keď padne hlava, tak my vieme, že hru to nemení. Čiže ak padne na začiatku hlava, tak bude mať rovnakú pravdepodobnosť na výhru ako na začiatku. A takisto aj keď táto situácia nás vracia na začiatok, tak aj tu bude mať Mojo rovnakú pravdepodobnosť, že vyhrá. Tak keďže sa nám tá pravdepodobnosť vyskytuje na viacerých miestach, tak to nám tak napovedá, že by sme mohli využiť rovnice a nejakú rovnicu si zostaviť. No a na to si potrebujeme tú pravdepodobnosť nejako označiť. Tak si označme pravdepodobnosť, že Mojo vyhrá ako P. Tak vieme, že na začiatku Mojo vyhrá s pravdepodobnosťou P. Nejaké P. Nevieme zatiaľ, čo to je, ale máme to označené ako Mojovú pravdepodobnosť. Ak padne znak, tuto Mojo určite vyhrá, čiže tu je pravdepodobnosť 1. Ak padne znak hlava, tu je pravdepodobnosť 0, lebo tu vyhrá Marek, čiže Mojo tu už nemá ako vyhrať. Ak padne znak hlava, sme hovorili, že nám to vráti na začiatok, do rovnakej situácie, ako sme boli na začiatku. Tým pádom tu bude mať Mojo rovnakú pravdepodobnosť, že vyhrá, ako na začiatku. No a tá pravdepodobnosť je P. Čiže túto vyhrá Mojo s rovnakou pravdepodobnosťou ako tu. A to isté platí aj keď na začiatku, alebo teda nejak v podobnej situácii padne hlava. Čiže túto, keď sa dostaneme sem v tejto našej schéme, tiež tu bude mať Mojo pravdepodobnosť na výhru P, lebo je to isté ako na začiatku. A teraz sa môžeme pokúsiť z tohto zostaviť si rovnicu. Takže, ako vypočítame túto pravdepodobnosť P? Máme tu v podstate 4 vetvy, ktoré charakterizujú všetky prípady, ako hra môže prebiehať. A o každej vieme pravdepodobnosť, ako môže Mojo vyhrať. A tieto jednotlivé vetvy sú nezávislé. Nemôže naraz sa stať, naraz padnúť obidve vetvy, že padne aj znak a znak hlava. To si odporuje. Takže preto tie pravdepodobnosti môžeme sčítať. Tak, prvá vetva, tu má pravdepodobnosť 1, ale aby sme sa sem dostali, tak Mojo musí hodiť znak a znak. Keď hažeme mincov, tak pravdepodobnosť, že hodíme znak, rovnako ako aj hodíme hlavu, je 1 ku 2. A aby sme hodili znak dvakrát po sebe, tak to je pravdepodobnosť 1 ku 4. Čiže Mojo musí hodiť 2 znaky a potom ešte musí vyhrať. To má pravdepodobnosť 1. Čiže musia tieto dva javy nastať súčasne, preto nás pravdepodobnosti násobíme. V tejto vetve dostaneme 0. To je bez komentára. A túto znak hlava dostaneme pravdepodobnosť P. Zas musí padnúť znak hlava. Pravdepodobnosť, že to padne, je 1/8. A ešte Mojo musí vyhrať. Pravdepodobnosť, že Mojo vyhrá v tomto momente je P. Čiže túto 1/8 vynásobíme P, lebo musia tieto veci naraz nastať. To, že padne znak hlava a to, že Mojo vyhrá. A podobne to bude v tejto vetve, kde máme hlavu, tak na to, aby padla hlava, máme pravdepodobnosť 1/2. A ešte musí Mojo aj vtedy vyhrať. No a tu sa nám podarila zostaviť celkom pekná rovnica a je tam iba jedna neznáma, tá naša pravdepodobnosť, tak si ju odtiaľ vieme jednoducho vyjadriť. Môžeme sa zbaviť zlomkov, keď si P, tu máme 5P, keď to dáme sem, dostaneme 3P, sa rovná 2 a P sa rovná 2/3. Čiže z tejto rovnice sme už zistili, že pravdepodobnosť, že Mojo vyhrá, sú 2/3, teda 2 ku 3. No a týmto spôsobom, takouto rovnicou, sa nám podarilo vyriešiť takýto komplikovaný prípad hry, kedy hra sa môže všelijako vetviť až do neviem kam a môže to hrôzostrašne vyzerať. Zjednodušili sme si to na takúto schému a v
každom prípade sme si vyjadrili pravdepodobnosť, za akou mojou vyhrá v tej danej vete. Čiže využiť rovnice a to, že si označíme nejakú neznámu, sa v mnohých riešeniach oplatí, s tým, že je lepšie si to označiť na začiatku, nech tie naše úvahy môžeme už s tým rovno robiť, ale aj keď si to neoznačíme a uvidíme, že nejaká vec, ktorú chceme vypočítať, sa vyskytuje na viacerých miestach, tak je výhodné si tú vec označiť a dať to do vzťahu. A potom z toho vzťahu, z tej rovnice, tú pravdepodobnosť získame. To je všetko odo mňa, ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalší príklad s vami.